Pozor! Veľké tajomstvo sa dozvieš práve v tomto videu. Je 21. storočie a každý sa môže živiť na internete. Tak dopozeraj toto video do konca a dozvieš sa, aké sú tvoje možnosti v online svete. Prvá možnosť. Môžeš predávať svoje služby. Nauč sa nejaký skill, vyrieš problém tvojmu potenciálnemu zákazníkovi alebo firme a zober si za to peniaze. Či už to je strih videí, marketing, správa sociálnych sietí alebo hoci čo iné, môže to byť čokoľvek. Druhý spôsob, dropship alebo predávanie rôznych produktov na internete. Môžeš byť iba sprostredkovateľ a nemusíš sa týchto produktov ani dotknúť. Tretia možnosť, UGC alebo User Generated Content, znamená to, že budeš pre firmy vytvárať reklamné videá na ich produkty, služby alebo podobné. Samozrejme, na internete máš množstvo iných možností, akými sa môžeš živiť. Ak chceš vedieť viac o online svete, tak určite nabiehaj na tento profil a nájdi mnoho ďalších zaujímavých kurzov, ktoré ti pomôžu sa týmto živiť.